Mame, viete, o čom a o kom hovorím? Ak sledujete televízny seriál Nový život, určite áno. A určite aj tušíte, za kým sa tentoraz vybral Jano Mečiar. Áno, išiel som za týmto fešákom, z ktorého sú všetky dievčance v seriáli Nový život hotové. On tam naozaj je, pod tým rúškom a pod tou kapucňou, Marko Damian. Ahoj. Čau, ahoj. Ako tráviš tieto karanténne časy? Snažím sa kreatívne, ale väčšinu času nudne. Takže je to taký nejaký kontrast týchto dvoch nálad. Ale zas na druhej strane máš čas pozerať Nový život a popri tom robiť aj novú muziku. Jasne, zatiaľ som nevynechal ani diel a áno, a píšem veľa, hej. K tej muzike sa dostaneme, inak pokiaľ viem, ty si mal byť pôvodne futbalista. Mal, hej, no, to bol taký prvý sen, ale aj som hral pomerne dlho, ale potom v 16 som sa zranil a musel som nejako prehodnotiť, že čo ďalej. A išiel si ďalej akým spôsobom? Lebo ani to televízne herectvo, to bola pre teba premiéra, pokiaľ je v Novom živote. Bola, áno, hej. No, chcel som ísť umeleckým, a teda vyzerá to tak, že som aj šiel. A nejako škola do toho prišla, teda herecká. A tak, a nejak sa to celé zlialo dokopy. On hovorí, že nejaká škola herecká, lenže tá nejaká škola herecká, to je londýnska Royal Central School of Speech and Drama. Dobre som to tuším povedal. Svelo. Ako si sa tam dostal? No bolo 5 alebo 4 castingové kolá, na ktoré som musel normálne dochádzať. Talentové skúšky, iným slovom povedané. A kto prešiel všetkými, tak tomu potom došla ponuka listom a tak. Ty si vraj dostal dokonca aj štipendium od jednej známej anglickej herečky. Áno, bol som požehnaný natoľko, že som mal toto šťastie. Judi Dench sa volá pani a bez jej pomoci by to kvázi a bez maminej pomoci by to nebolo ani možné, takže... Počkaj, ale by ma zaujímalo, ako sa akože Slovačisko vie dostať na anglickú hereckú školu, veď to si musel ako spíkovať. Ťa brali ako nejakého exota, že má perfektný prízvuk, ten bude hrať nejakého ruského gangstera. Vieš, ja som mal dar od mami, kvázi, že sa so mnou bavila po anglicky od malička, takže angličtina nebola až taký problém a dostal som sa tam, ja som bol predtým 2 roky na inej univerzite v takom malom britskom mestečku, kde som študoval, ale tam som vlastne zistil, že čo chcem naozaj robiť je študovať herectvo v Londýne na čisto hereckej škole, nie na univerzite, kde 500 odborov iných. Takže som tam začal nejako si to celé študovať, že ako to funguje, ten proces a tak, tam to začalo. No, takže vyštudoval si prestížnú hereckú školu, povedal si si, že chceš byť hercom a začal si sa venovať hudbe. To ako? Hudba bola predtým nejako tak. Ja som sa začal herectvu venovať preto, lebo mama bola veľmi prísna ohľadom toho, že musím ísť na vysokú školu. A ja už som nechcel... Na strednej sa priznám, že som sa veľmi trápil, moc ma nebavili predmety a chcel som sa uistiť, že na vysokej budem robiť niečo, čo ma naozaj, naozaj baví. Takže tak som si povedal, že tak hudba, čo ide k tomu, herectvo. Áno, tak ako má to čo si do seba, ale vypočul som si tú tvoju muziku. Nie je to taká bežná hudba pre bežného konzumenta. Je to také trošku ťažké, možno až sem tam až depresívne. Asi hej. Asi hej, ako ktorá? Tá, o ktorej sme sa bavili pred chvíľou, tak tá asi hej, ale... Není to, nikto nechce počúvať v jednom kuse temné, tmavé veci, takže mám prirodzene ako každý človek aj pozitívne nálady a tým pádom aj pozitívne skladby, takže tak. Treba si ich pohľadať pod menom Marko Damian. No ale poďme sa venovať seriálu Nový život. Už sme povedali, že je to tvoja prvá herecká skúsenosť pred televíznymi kamerami. Ty si, myslím, že po 5 rokoch prišiel z Anglicka na Slovensko, hneď si išiel nakrúcať seriál. Ako si sa k nemu dostal vôbec? Viem, že v tom má prsty Jaroslavik. Má. Jaro je frajer, Jaro je super. On ma vlastne zoznámil s, teda ak môžem menovať, tak s Rolom Kubinom,
ktorý je ďalší veľký frajer a takto nejak sa to celé zomlelo. Ja som išiel normálne na kamerové skúšky a potom sa mi dlho neozýval nikto a myslel som si, že OK, že proste asi našli niekoho iného. Že skončili sa tie kamerové skúšky, že ďakujeme, my sa vám ozveme, áno? Ešte práve, že skončili sa veľmi dobre. Mne potom aj Rolo písal, že to bolo skvelé, aj vlastne s Honzom Novakom som si sadol hneď, mám pocit. Takže keď bolo dlhé ticho, tak som bol taký, že OK, že asi proste osud to vzal iným smerom, ale nakoniec potom som dostal telefonát, že teda by mi to chceli ponúknuť a tak som to vzal. Ako si sa zoznámil so slovenskými hercami? Hrajú tam známi slovenskí herci, ty si bol úplný nováčik. Áno. Ako ťa zobrali medzi seba? Myslím, že super. Dúfam, že super. Vyzeralo to tak a myslím, že sme si sadli všetci. A čo musím fakt povedať je, že čo mi aj potom bolo povedané, že to nie je úplne tak bežné a taká klasika, že si všetci tak sadnú na natáčaní. Tá partia ľudí bola úžasná. Nemal som ani raz pocit nejakého, neviem, proste niečo takého, čo by bolo off, proste bol super. Aj herecky sú tí ľudia úžasní a aj ľudskí. A ako to dopadne s tým učiteľom angličtiny? To nemôžem povedať, musíme... Nemôžem, no, dobre, to dobre, tak nebudeme nič naznačovať, ďakujeme za rozhovor, vy si to večer pozrite v televízii a uvidíte, ideme späť do štúdia. Dnešný scenár sme ešte nevyčerpali, tak zostaňte s Jojkou, 12-ky budú... Šport je stále uložený na koronavírusový spánok, aj špičková.